Dobrý deň, Slovakia Trend Export Import je rodinná firma s 30-ročnou tradíciou, ktorá sa zaoberá veľkoobchodným predajom naradia pre záhradu, stavbu, dielňu, domácnosť a priemysel. To, že sme úspešní, vďačíme viacerým aspektom. Prvým z takých aspektov je bezkonkurenčná šírka sortimentu, kde v súčasnosti máme v ponuke pre veľkoobchodný predaj viac ako 15 000 produktov, na čo nadväzuje obrovská skladová zásoba v hodnote asi nejakých 26 miliónov eur. Každoročne prinášame na stredoeurópsky trh veľké množstvo noviniek, je ich zhruba cez 700. A to nám vlastne pomáha na tom trhu viacej sa rozvíjať. Ďalej nám v rozvoji firmy dopomohla dostavba veľkokapacitnej haly, ktorá nám umožnila zrýchliť logistické procesy a tým pádom sme viacej takí flexibilnejší a vieme doručovať ten tovar do 48 hodín. Ďalší výrazný pokrok sme spravili v zatraktívnení našich dizajnov a obalov na našich privátnych značkách Strand Pro, ktorá je zameraná na tú záhradu, stavbu a dielňu, a taktiež privátna značka Magic Home, ktorá je zameraná na kuchyňu, domácnosť a rôzne dekorácie, či už záhradné alebo vianočné. A tým pádom sa zvýšilo vlastne to povedomie týchto našich privátnych značiek u koncových zákazníkov. Naše strategické ciele na najbližších pár rokov, možno 5-10 rokov, hlavne spočívajú v expanzii našich značiek a predaja na západných trhoch, kdežto doteraz sme sa primárne zameriavali na trhy východnej Európy, tak vďaka aj platforme Amazon vidíme potenciál preniknutia na trhy západnej Európy. V rámci toho nemeckého trhu nám Amazon poskytol veľmi rýchly prístup k celej tej šírke jeho spotrebiteľskej základne. Na Amazone pravidelne nakupuje desiatky miliónov ľudí a vlastne vďaka tomu, že s nimi spolupracujeme, tak sa nám otvoril ten trh k takejto obrovskej spotrebiteľskej základni. Náš potenciál do budúcich rokov vidím taktiež predaj na trhoch západných, či už je to Rakúsko, Taliansko, Francúzsko, Španielsko. To sú všetko vlastne krajiny, kde Amazon pôsobí, kde má svoju širokú sieť skladov a logistické infraštruktúry zabezpečené. To nám umožňuje veľmi ľahko a lacno sa dostať na tieto trhy. Tých rizík je viacero, keďže už teraz vidíme, že klesá výrazne dopyt po našich výrobkoch, ktoré je spôsobené globálnou infláciou a taktiež nakupnou recesiou. Takže tu máme najväčšie obavy. Ďalším problémom pre nás je dosť vysoké skladové zásoby. Máme nakúpené za staré ceny, teda staré vysoké ceny, čiže tam môže byť ďalší problém. Dosť všímame, že platobná disciplína našich odberateľov sa výrazne zhoršila a tým pádom máme ešte väčšie obavy, ako to bude na budúci rok. Máme ďalej obavy o náš znížený cash flow, to je tiež veľmi závažná vec a tiež by som chcel spomenúť, že ako každá firma, tak aj my čelíme zvýšeným režijným nákladom z dôvodu vysokej ceny elektriny, plynu a zvýšených cien pohonných hmot.